O 8 ráno uzavreli smer na Košice a do tunela poslali umývacie autá. Steny najprv nastriekali špeciálnou chémiou, potom ich čistili kefami. Takto musia vyčistiť 150 000 metrov štvorcových hostenia. Nedostupné miesta a citlivú techniku dočistili vapkou. Práce v najdlhšom tuneli dajú zabrať. Skontrolovať musia viac než 3000 svietidiel, 500 hlásičov požiaru, stovky kamier, SOS výklenky aj dopravné značky. Dôležitý je aj test vetrania a čistenie 66 kilometrov drenážnych rúr, ktoré odvádzajú vodu z horniny. Uzávera je v pláne na 2 týždne. Každý deň o 7 večer je porada k tomu, ráno o 7 je porada k tomu. Kolegovia budú vyhodnocovať, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, aby sme to pustili v čo možno najkratšom čase. Doprava sa načas vráti pod Strečno, kde dočasne prerušili rozbehnutú rekonštrukciu cesty. V tomto inkriminovanom úseku bude nasadený väčší počet policajtov na monitorovanie bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky.